ako občanov, ale to je ochranu majetku obce. Za tých asi 8-9 rokov, ktoré to funguje, sme odtiaľ nikdy nič nedostali, len sme tam platili. Boli tendencie, že to chcú zrušiť, ale ambície už úplne je zachovať, to je tam viac ako 500 000 eur na takéto krízové situácie na ochranu majetku TTS-ka a obcí, ale v rámci Dišpúry sa otvorila výzva, kde sa vyčlenilo 15 000 eur, že aby nám nejakým spôsobom pomohli a teda recipročne aj niečo v dobrom vrátili, tak naši dobrovoľní hasiči získali 3 000 eur, odtiaľ kofinanciácia je 25%, že 1000 dáme my, ale oni dostávajú 3 000 dotáciu z ministerstva vnútra, takže kúpime plávajúce čerpadlo a vybavenie k tomu, že keby náhodou došlo prietrží mračie alebo niečo také, že sa vytopia pivnice, už budeme mať dve tie čerpadlá, ktoré sú plávajúce v pivnici alebo teda na vodnej hladine, možno vieme pomôcť gáňu a podobne, lebo tí dobrovoľní hasiči sa zatiaľ javia ako života schopní. Nazviem to tak. Informácie o získaní dotácie, čo to tam mám, ništa nemám. Aha, na tie 6. ročník ešte som zmluvu nepodpísal, ale tých 1500 máme odsúhlasení od župana. Informácie o rokovaní so zástupcami Slovak Telekomu, nemám tam čo, neposlal mi ten pán Gál v Kralupy. To je to, čo som tu už okrajovo spomenul, že na budúci rok na jar majú v pláne a vyčlenený budžet na našu vec. Takže to je reflexia aj pre občanov, teda, že preto sme nerobili chodníky, lebo sme nevedeli, kde ich budú rozkopávať. Už boli u nás tým, že majú konkrétne nakalkulované, ktoré chodníky rozkopú. Bude to tá časť okolo pani Válkyovej, teda tá je Viktor Galia býva, pán Šušla alebo pani Šušlová až po cintorín. Tam prejdú do zeleného pásu a potom sa to bude rozvojovať. Ja vám to neviem povedať, kde ktorá ulica presne bude. Čiže jedna strana bude vedená v zemi a tá druhá bude vzdušnou cestou, čiže po vlastných stĺpoch zdôrazňujem, lebo najskôr som myslel, že budú využívať zase DIS, to sú tie betónové stĺpy, ale nie, oni majú tie telekomunikačné, tak po tých pôjdu, aby nikomu nič nemuseli platiť. A keď môžem odporúčiť, prosím vás pekne, prezentujte to vonku, že v tomto projekte oni každému zavedú ten optický internet až do obývačky, pre tieto úvodzovka, až po dom. A nič to nebude stáť toho občana. Aj keď je to staršia generácia, možno tie vnúčence si to ocenia. Prenosová rýchlosť je násobne vyššia, ako je teraz vzdušnou cestou a podobne. Takže vás poprosím ako poslancov, tak aj verejnosť, aby to prezentovala, že čím viacej bude záujemcov v rámci prieskumu, tým skôr nás napoja. A hovorím, že to nič nestojí teraz občana, hovorím občanovi. Ale potom, keď do 2 roky sa niekto preberie, že ja by som to chcel, tak tú prípojku od toho kábla si potom budem musieť zaplatiť. Toľko sa k tomu, teda, že aj tam sme sa pohli nejakým spôsobom dopredu. Tu je tá informácia o nešťastnej kontrole. Ja si dovolím tu na otvoriť tento z... Nie, to je 2019, nie je to. Nemám toto 17, otvorím toto. Čiže 19.9. nám to bolo doručené oficiálne, teda že nám dávajú 25% korekciu. Ja to myslím, že tu nám niekde dolu budú tie čísla. Oni vychádzajú tých 110 000 eur, oni vychádzajú z celkovej sumy. Úspešná pomoka nebola, zle to majú tú tabuľku spravenú, nebola 443 000, ale 427 000 eur. To sú tie rozdiely, ktoré budú na úrovni asi 102 000, 103 000 a podobne. Ešte pre informáciu pre občanov, nemáme žiaden úver a pre porovnanie poviem, že keď sme boli v omeškaní a nemali sme úver, tak sme platili tých 216 eur za jeden deň omeškania, čo rádovo 30 dní robilo okolo 6 000 každý mesiac. Keď máme úver, tak platíme úrok 0,8% z celkového budžetu 405 000, čo činí okolo 670 eur. Čiže toto je pragmatické, že prečo sme ten prekleňovací úver, lebo to nie, ten prekleňovací sa zatiaľ ani do zadlženia obce podľa zákona o účtovníctve nezapočítava do zadlženosti obce, ani nám nefiguruje, ani na Finstate, ani nikde, ale pokiaľ teda dojde k tomu, že neúspejeme a tá korekcia bude a pôjdeme do prekleňovacieho, do investičného úveru, tak budeme zadlžení čiastkou cca 100 000 eur. Toľko na vysvetlenie. Hovorím, že tie flinta dožita nie je hodená. Povieme, sú tam zázračné formulácie, ale nebudem vás tu tým zaťažovať, ako myslím si, že vy si odnesiete aj tak nahnevanie, pôjdete o tieto ako ja. Ďalšou informáciou je informácia o prerušení správneho konania. To súvisí zase s touto záležitosťou, lebo Úrad pre verejné obstarávanie nás vyzval niekedy v marci, v apríli, že teda keď uznáme chybu vo verejnom obstarávaní, tak nám
sankciu za správny delikt vo výške 1000 či 3000 eur znížená na 1500 eur po porade s právnikmi, a teda aj v tomto pléne sme to odmietli a išli sme teda do toho sporu aj s úradom pre verejné obstarávanie, lebo právnik tam vyčítal niektoré vybraté príklady, ktoré sú analogické ako my, ako máme my, a tam rozhodol iným spôsobom ten úrad pre verejné obstarávanie, tak sme neprijali tú ponuku na zníženie 1500 eurovej sankcie. Na, či 3000 na 1500, toto je prerušené správne konania, kde teda sa uvádza, že sme podali rozhodnutí, že správny orgán podľa paragrafu 29 a tak ďalej prerušuje správne konanie v spisu vo veci správneho deliktu, nebude v paragrafe zákona o verejnom obstarávaní z dôvodu začatia konania o predbežnej otázke v súdnom konaní vedenom na Krajskom súde v Bratislave pod spisovou značkou o preskúmanie zákonnosti rozhodnutia rady úradu číslo a tak ďalej zo dňa 8.7. a to do pravoplatného skončenia súdneho konania. Čiže ono sa to môže naťahovať 8 mesiacov prvostupňovo, ďalšie 2 roky na najvyššom súde. Všetky, keby sme nedali túto žalobu, tak sa nikdy nemôžeme domôcť akéhokoľvek pozitívneho výsledku, lebo toto už využívame ten najvyšší stupeň ochrany, ktorý sa volá súdna ochrana, alebo ochrana pred súdom. Ak by sme nedali tú správnu žalobu, tak už nikdy by sme nemohli žalovať ani ministerstvo životného prostredia ako riadiaci orgán alebo podobne. Ja modelujem tú situáciu, ja neviem, čo z toho vyjde, ako to nakoniec dopadne. Podstatou je to, že v súčasnosti je to pravoplatné a vykonateľné a my sa ideme to rozhodnutie rady, proti ktorému sme dali žalobu, že sme teda ten zákon o verejnom obstarávaní mali porušiť. Robila to všetko odborné, spôsobila osoba, o čom ja som nevedel, ale nemôžem sa na to vyhovárať, lebo zodpovednosť je vždycky na mojich pleciach. Jediné, čo nemôže delegovať štatutár, je zodpovednosť a to nemôžem delegovať na nikoho. Dobre, ešte niečo v rámci informácií. Aha, máme tam tú novú, ktorá bola doplnená. Informácia o konaní akcií úcty k starším v športovo-komunitnom centre v mesiaci október a bude to 24.10.2019 do 14.30. Toľko snad týmto bodom. Dovolím si uzavrieť tento bod alebo rozpravu. Máte nejaké otázky ešte k tomuto? Ja by som mala otázku, ako vyzerá tá skládka Lužnica smerom od diaľnice, lebo ono nestačí tam spraviť schodíky, ale treba to zapravniť, aby to spravili poriadne. Veľmi ma to trápi, prepáčte, ako ma to zaujíma. Každého z nás to trápi, no. Ale v správnom konaní je to, rieši to stavebný úrad mesta Sereď, lebo oni to chceli dať nám. Ja som to odmietol, som to robiť. Keď by som to nerobil ja, ale celý ten spis a tie rozhodnutia sa človek musí naštudovať, lebo nedá sa podpísať a naslepo tam niečo hodiť, tak som vtedy požiadal, že aj keď by som išiel, pôjdem do kompetenčného sporu. Prečo do kompetenčného sporu? Preto, lebo polovička skladku Lužnica je v Seredi a polovička skladku Lužnica je u nás. Takže nakoniec som nešiel do kompetenčného sporu a urobili sme dohodu s primátorom, že si to zoberie jej stavebný úrad a vlastne rieši sankciu, preto z tej sankcie, ktorú kedy vymôžu, bude príjmom mesta Sereda, nie obce Dolná Streda, čiže nepošlo nám polovičku, ale to správne konanie oni vedú. A zase je to odborná činnosť, ktorú neriešim ja, ako štatutár, ale stavebný úrad, a ten bude riešiť zase s projektantom, aký spôsob, aké svahovanie tam má byť, aké tam môže byť zapravnenie, takže na toto ja fundovanie neviem, to bude žiadne. Pán, ale že tam to zapravie, lebo mne sa práve zdá, že z pohľadu od tej ďalnice je to už zarastené. A keď oni to... To je tej pohľadu, v minulosti. Tá trávala je môžem 20 rokov. Však to, a to by tam malo ostať, aby to neprášilo ten zákon. Keď sa zamyslím na tým, že pred 3 rokmi nikto s tým absolútne nič nerobil, tak urobil sa nejaký krok, ktorého možno to bolo kvôli tej občianskej neposlušnosti, nazvem to tak, kvôli tým trestným oznámeniam, lebo úprimne odpovedaní, ja som nevedel, že nejaké stavebné povolenia na korunu toho, lebo tie boli vydané v roku strieľam od pása 2002, 2003, proste pred môjim príchodom ani som nemal šajnu, že existujú také. Vydával to v tom čase ešte obvodný stavebný alebo okresný stavebný úrad, neviem, jak sa volala tá inštitúcia, lebo medzičasom došlo k reforme verejnej správy a už dneska to rieši stavebný úrad mesta Sereď. Toľko to, čiže neviem na to, ktoré sa žiadnu odpovede, ako to bude svahované, ako to bude napravené. Ostačku. Ešte som sa chcela opýtať na ten Machtrade, teraz už patrí pod Sereď, Sereď to rieši, lebo nevidela som na... Machtrade, čo má rieši? No, že či spadá pod Dolnú Stredu, lebo pod Sereď? Machtrade je firma, ktorá má sídlo v Seredi, čiže keď vôjdeme do Niklovej Huty pre všetkých, doprava je všetko seredské, od cesty, keď vôjdeme do vnútra, doľava je všetko dolnostredské. Dve tretiny sú v Dolnej Strede, bývalej fabriky, a jedna tretina v Seredi.
tej jednej tretine sídli firma Machtre, kde sedí Machaliga a s tou administratívnou budovou, kde sa rozoberajú aj malé baterky duškové, kde máme na tom prevádzku a technológie. A v našej časti, čiže to je to, tá brána veľká, ktorá sa vstupuje, tak to je v našej prevádzke, v našom katastrálnom území, čiže tam to je zase naše. Preto tam majú kontajnery a vykazujú ten vyseparovaný odpad nám. Keby to mali v Seredi, tak to ide v Seredi a my sme na úrovni 16,82%, aby sme platili 8 eur teraz alebo koľko. Takže oni na to dohliadajú na tie všetky kontroly životného prostredia, lebo som to videla kedysi na stránkach našej obce, tie všetky správy. Zákon o ochrane životného prostredia obci nedáva žiadnu kompetenciu vzhľadom na to, vo vzťahu k Machtrejdu, lebo nakladá sa tam s nebezpečným odpadom, čiže ja na to nemám na to ani páky, ani kvalifikovaných pracovníkov, preto myslím si, že oni podliehajú po Slovenskú inšpekciu životného prostredia, neberte to za vernú mincu, možno priamo pod ministerstvo, alebo ja neviem teda, kto ich kontroluje. Boli sme tam ešte s pánom Tomčánim a teda aj s poslaneckým zborom asi pred 5 rokmi, 7 rokmi, kde teda pán doktor Kamenický vyskočil na Vladka Tomčányho, že ono bude žalovať na trestné oznámenie, že čo si to, lebo my si dávajú sami robiť tie rozbory. On sa pýta, že kde si to dávajú robiť a akým spôsobom na jeho sa to tak dotklo smrtené, že tam začal vyskakovať. Taký bol vyšší od toho, do tejto šálky, tak skápa 2 metry do luftu, že sme mali problém vo úplni, že by sme nedošli ako robiť nič inšie, na to majú iné orgány, majú príliš na to nič, lebo tam to veľa povinne, že oni to falšujú. Ale nakoniec sa to vysvetlilo. Uvedomím, keď som bol policajcom, tam robil zákrok, keď sme tam došli veľká razia a bola na čierno, zamestnávali ľudí a podobne, ako ale ja nevyrieším všetky krivdy tohto sveta. Keby som mohol, bol by som rád, keby to bolo za čierno nadpisov až na Ukrajine, nie u nás. Presne, to bolo škodlivá prevádzka, ako je to žiadne sranda. Ľudia sú tam preto zamestnávaní na živnosť, lebo potom nemajú nárok na penku, nemajú podobne. Toto nevyrieším, dobre. Informácia je taká, to čo je naľavo pod polovie ruky naše, čo je po pravej ruky, je Serecké. Dobre, či ešte niečo? Ja len k tomu dodučiť sme na tých informácií, že škoda, že sme nevedeli, že sem príde tá skupina, boli by sme im dodali aj vodu, lebo ten jej ľuženec je už aj v spodných vodách. Keď tvoja babka bola porodná asistentka, tak naša studna na rodičovskom dome bola ako kojenecká voda. A dneska sa nedá použiť ani na Vensko. To, čo hovoríš, je veľmi zaujímavé, lebo ja mám tie svoju studňu a už cez tri filtre púšťam a vždy ho mám čierny po 2 mesiacoch, jak uhel. A ako je pre mňa zázračné, že pri váhu sa dokáže, ja si myslím, že to už nedával som to nikde na rozbor, ale myslím si, a pritom keď som navrtal tú studňu, tak som si dával robiť rozbor a neobsahovala nič. Nebola kojenecká, ale bola schopná spôsobila na konzumáciu. Ako dneska to nekonzumujú, lebo nás to aj dobre myslím. Nech sa páči. Posielala pre uzmernenie v bode 13 informácie pravdepodobne preskúšil jeden bod a to informácie o podpise zmluvy od dielu na Švýdru. Ďakujem, ospravedlňujem sa. Informácie, vrátim sa nazad. Čo toto nemám? Nemám to tu. Tak vám to povieme, tak proste... Je to v programe, takže... Dobre, áno, ospravedlňujem sa, lidia, ja som vyšší vypísaný na kontrolkách, ale ja. Je podpísaná zmluva od jeho firmou Tradester, ktorá teda vyhrala verejné obstarávanie, sprostredkovateľský orgán, pán inžinier Krupa, mal presvedčenie, ja ho poznám už 8 rokov, alebo 10 rokov, lebo on nám robil aj verejné obstarávanie kontrolu na Kostolnom námestie, tak sa rozhodol, čo mi aj vyhovovalo, poslať celý proces verejného obstarávania na úrad pre verejné obstarávanie, to je to, tá odpoveď Mareka, čo by sme mohli, tam bolo si budem riešiť. Bohužiaľ, už teraz na dožiadnym nepoplatách nebudem, takže úvod konštatovalo, že je to v súlade so zákonom, vyzvali ma na podpis zmluvy, ja som zmluvu podpísal a tá zmluva sa volá, že kontrola ad ex post, alebo po podpise sa to volá, čiže znova sme to museli po podpise, či tam niekto niečo nezmenil, čiže znova to išlo na ten sprostredkovateľský orgán, na TTSK pánovi Krupovi, komunikoval som s ním, pýtal som sa, kedy môžem odovzdať stavenisko, lebo to sú zase podstatné veci pre plynutie lehôr a podobne. Ja si vám dovolím upozorniť toto zastupiteľstvo, nedávame to ani do tohto ročného rozpočtu, lebo je tam návrh dodatku číslo 1,
upravujú sa doby splatnosti, lebo vysúťažených je, že to postavia za 8 mesiacov, ale splatnosť faktúry bude po 5 alebo 6 mesiacov. Zase to robila odborné spôsoby a osoba tento návrh dodatkoval náš externý manažer a išlo to spolu s touto zmluvou na kontrolu, že či môžeme vôbec ten dodatok podpísať a zmeniť fakturáciu, ktorá je v zmluve ONFP. Ale čo som chcel tým povedať je to, že vysúťažených je 239 tisíc za stavebné práce, ale v rámci zmluvy ONFT je tam odsúhlasená čiastka okolo 184 tisíc eur na stavebné práce. Potom je tam nejakých 27 tisíc eur na zariadenie a vybavenie kuchyne a 3900 eur je tretia podporovaná aktivita, lebo zase to člení na podporované aktivity je detské ihrisko. A dobre hovorí, detské ihrisko. Takže už dneska viem povedať, že 180 tisíc nemôže byť pravdou a na budúci rok treba počítať vlastných trojov, že tie stavby máme okolo 60 tisíc eur. Zase neviem povedať, či hovorí pravdu a bude to nahraté, lebo poďte si povedať, trhá sa tam sklad tej starej kuchyne a úprimne poviem, nešiel som do hĺbky toho rozpočtu zatiaľ, že či to tam je vôbec naprojektované na búranie, alebo to budú práce na viac, alebo podobne. Toto sú našlapné míny, ja to nazývam, ktoré musel by som byť architekt, aj tak by som ich asi všetky neodhalil, že to sú práce na viac, ktoré ja nedokážem odpriť. Keď podpíšem zmluvu, je tam ten zhotoviteľ, ktorý to realizuje, musí nás vyzvať z denníku a upozorniť na to, že toto je naviac a musí to byť odsúhlasené našim stavebným dozorom, alebo teda mňou. Takže už dneska viem, že na budúci rok budeme musieť dať vlastných zdrojov 60 tisíc eur. Nemal by som s tým žiaden problém, hovorím to v úvodzovkách verzem na to tak, keby nám neboli zobrať 150 miliónov do rozpočtu pre verejnú správu a konkrétne pre obce a Mucky. Pre Mucku to robí 5 miliónov eur, na budúci rok to je zvýšenie daňového základu, odpočtu daňového základu, ale neviem povedať, či pre nás to robí 35 tisíc eur, koľko klamal by som, to by som strieľal, to neviem to vykalkulovať. Takže toto je tiež, že není to v tomto ročnom rozpočte, i napriek tomu, že teda by som chcel, aby sa to začalo realizovať, ale úprimne vám poviem, otvárať to asi až tak budeme až v septembri na budúci rok. Sú tam problémy s kanalizáciou 52 ročnou, s kamerou sme to pozerali, zase zapcháva sa nám tam, proste tá budova je morálne opotrebovaná, tak pôvodný rozpočet, kam ho môžem dať k dispozícii, ktorý robil pán Sajdl, pred 5 rokmi je na 376 tisíc eur, vrátane z DPH, ale medzičasom sme už teda dielčie problémy, to Zenvirofond sme zateplili na úrovni 52 alebo 58 tisíc eur, čo sme znižili tie celkové rozpočtované náklady. Urobili sme kotolku, o ktorej viete, že sme to tu prerokovávali, bol tam havarijný stav, máme tam solárny ohrev moderný, takže ja verím tomu, že je to zateplené, už to začína šetriť na energiách a podobne. Rozšíri sa tá kapacita o 15 detí a preto nám poskytli len tých 211 tisíc eur, lebo jej výpočet bol taký na dieťa, na novú vzniknuté je 6700 eur, možno 6800 a na rekonštrukciu na každé dieťa bolo 2500 eur. Čiže takýto bol mechanizmus nápočtu tej čiastky 211 tisíc, ktoré by sme mali dostať v rámci našej kofinanciácie. Neviem, či to hovorí presne, ja nemám všetko, ale to sa proste nedá, musím v hlave sa sústaviť. Takže, ale keď rozšírime kapacitu, tak zase je to jeden vysoko pozitívny bod pre výpočet podielových daní, lebo keď zvýšime počet detí v materskej škôlke, tak z toho vzorca vypočítajú, tak nám zvýšia podielové dane, ale zase nechodíte to 70 tisíc ročne nepotrebujeme. Takže ale budú mať tie podmienky deti také, aké by mali mať. Zase je tam 5 rokov sledovateľné, alebo 5 rokov budeme sledovaní, že tam nemôžeme brať deti pod 3 roky. Zase je to podľa legislatívy platne, ktorú som si ja nevymyslel. Aj teraz tam boli žiadosti, ktoré deti neboli prijaté, lebo v oktobri mali 3 roky, ale to sú ktoré by som tu ja vyriešil. Ale mám takú prvúva dohodu s primátorom, že oni majú dve materské škôlky, pozlučovali to, jedna ide do tejto rozšírenej kapacity a druhá zostáva v starom štatúte, čiže tam sa môžu umiestňovať menej ako 3 roky deti a keď teda budú mať deti, oni naplnení svoju pôvodu, tak im odporúčia, že chodte do dolnej stredy a naplňte. Takže, ale zase to prvúva, berte to tak, akože keď nebudeme naplnení, tak nás zase môžu sankcionovať, čiže toto, ako kto vymyslel eurofondy, tak to bol genius. Ale toho poslať na 7 pôlo medar môžiš obličené. To je moje subjektívne názor, prepáčte, že som trochu uznávaný takto. Ešte niečo v rámci na to budú? Ďakujem.
Môžem uzavrieť informácie, lebo máte interpelácie, môžeme tam... Je, ešte, len k tomu sa chcem vedieť, že keď tam ste nedoložené pokutu, akože vzhľadom na tú našu situáciu, jak máme, jak to nestalo by nám na to, za to sa tam zúčastniť na tom? Či stalo, myslíte, že by nás to stalo veľa peniazy, tie znalecké a takéto veci? Nie, to vôbec pokuta nesúvisí so znaleckým dokazovaním ani podobné. To je správne konanie na úseku stavebného zákona 50 roku 76 o územnom plánovaní stavebnom poriadku, kde správny orgán, čiže mesto Sereď je správnym orgánom, my tam ani, my môžeme byť účastníkmi konania, akože, ale my z pokuty nebudeme mať nič. To je niečo podobné, že teraz prebieha správne konanie, začal som správne konanie vo veci správneho deliktu vo vzťahu k firme Slovnaft, lebo začali stávať podľa jedného stavebného povolenia, medzičasom sa im zrútil skelet, museli prejsť inak, medzičasom boli zmenia doplnky číslo 7, kde teda oni rozširovali aj to parkovisko, to ešte, to už majú teraz kolaudované, zase DC držala, zase nechceli im dať súhlas, lebo to bolo pod vysokým napätím, ale teda hrozia im tam, alebo teda hrozia. Uložím im dve sankcie nezávislé od seba. Ja v hlave čísla mám, nikomu ich nepoviem, možno pani Halabrinová vie, ale je paradoxné, že bola predbežná dohoda, že budú sa nám snažiť pomôcť cez nadáciu STP, taká predbežná dohoda, verte to, že nebola písomná, bolo to perhuba a skúsa nám pomôcť tou tribúnou a prekrytím a podobne. Písal som e-maily tej osobe, len teda si hlas do neba neprišiel, ale zase som sa dopočul, že dostala závažné ochorenie, možno toto bol dôvod, ja nechcem nikoho posudzovať, neodsudzovať, ale ako čísla, ktoré si oni predstavujú, tak určite nebudú. Dobre, takže toľko. Je to bohatá firma, ktorá prevádzkovala tú prevádzku bez kolaudačného rozhodnutia viacej ako 5 mesiacov, ktorý obrátil 25 až 30 tisíc denne, keď si to nahážem do mojej hrúpe, hlavie, kalkulačky, tak by vyšlo 3,5 miliónový obrat, ktorý je získal. Ale ako, toto budú pohnutky, ktoré by som vedený, aby som pristúpil k vyššej sankcii. Tiež to nie je rozpočtovaný náklad, čiže keď to vymožeme, verím tomu, že sa do mňa pustia, alebo do našej obce sa pustia jej právnice, budú na strach, ale ako oni keď sa budú súdiť, tak sa budú súdiť so štátom, lebo toto je prenesený výkon štátnej správy a na svoj nebude budem chodiť aj ja, ale druhostupňové orgány tam majú právnikov v Trnave a tí vlastne chodia toto na tie súdy, ktoré prebiehajú v rámci správnej kvalúky. Takže hentam sa my nemôžeme vyčleniť nejakým spôsobom súvisiacím. Ja len tak, že 20 tisíc, toho polovica územia je u nás, že by sa hodilo. Nie je možné to takýmto spôsobom brať. Dobre. Pokiaľ nie je už nič k tomuto bodu, predložil by som návrh. Uzatváram rozpravu, predkladám návrh na uznesenie číslo 125 obecné zastupiteľstvo Dolnej Strednástom rokovaní dňa 25.9. Beriem na vedomie informácie tak, ako odzvení, nebudeme čítať, daj jej máme tam iba, ospravedlňujem sa. Bude to z toho programu skopírať. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia? Ďakujem, zdržal sa mi, že niekto proti. Ďakujem. Ďalším hodnom sú interpelácie poslancov, nech sa páči. Nech sa páči. Keď chodím po ulici, ľudia sa ma pýtajú. Dal som to aj na papier. Dám ti to, pán starosta. Pýtajú sa ma, že ako to vyzerá s tou opravou svietidla na rohu Čvoskej ulici pri Kánovi, Hlavačovi a Ivančíkovi. Zajtra bude upravené. Aj upravené, aj namontovaný nový svetelný bod, ako sme sa dali. O tom, že ako to vyzerá s odstránením odpadkov po bezdomovcov na lúke pri Váhu, pri tzv. Kukuričnej jame. Na to sa vtedy pýtal aj Nikino, jak sme tam boli spolu, ak si pamätáš. A potom som dostával otázky dosť často, keď chodím na prechádzky, že či obec plánuje kosiť tú zelinu, čo má skoro 2 metre pri tých stromčekoch. Aj medzi nimi, jak je tá cyklotrasa, čo sme tam vysádzali. A to, čo sme tam vysádzali ako obec na tom bývalom odkavisku. Lebo nerobí to dobrý dojem. Sú na to, môžem ja, či máš ešte niečo? No, ešte mám dve veci, toto sú tlmočené veci, ktoré sa má obcené. Môžeš ľudne, ako to menšie máme. To školskú tu sme vyriešili, zatiaľ to bude, lebo vyschla tu breza, treba opilovať stromy na ulici pod razou, lebo trhajú zrkadla smetiarom a podobne.
Takže dneska som s ním komunikoval s tým, že konečne mu došiel ten svetelný bod, o ktorom sme sa bavili a bude tam umiestnený. Je to 35, nie je to po celé dne svietlené po vedľajších uliciach 35. Takže verím tomu, že aj toto bude, bol som pri tom, keď pani Koštunová alebo Iveta to hovoril, tak to bude riešené zatiaľné. Odpadky po bezdomovcoch, počul som ich trikrát, nebol som tam úplne, poviem, ako viem si to zobrať zajtra, tam pošlem Ivan, nech to odezie. Keď tak zavoláte, tak on tam v úvodzovkách odvedieš, odnaviguješ to. Dobre, nie, tam to nebolo zase osobné. Či vôbec plánujem pokosiť zeleninu takmer 2 metre, sú na to dva pohľady. Ja verím tomu, že ten traktor, keď sa zaučia ľudia, tak dokúpime na to munčovač. Dobre hovorím, Slavka, alebo ja neviem, takú kosu. Že to bude ďaleko rýchlejšie. Ja si nechám poradiť, lebo tomto sa necítim doma. Ja by som zapadla, že to bude. Dobre, s tým, že druhý pohľad je taký, že pokiaľ tam je zelina, tak tá odpadnosť tej vody, ktorú polievať sme sa to snažili, koľko sme boli schopní a spôsobili s tým elektromobilom, ktorý máme. Niekoľkokrát zapadlo, lebo to nemá záber, ale to sa nebudem sťažovať. Takže asi takýto pohľad mám ja na to. Pokiaľ by som mal ľudí dostatok, tak určite ich nebudem šetriť, aby ich sedeli tu a štrikovali, ale teda tej roboty na dedine je naozaj bez pustu. No dobrá, čo im mám povedať na to? Ja to nemám na to personálne. Nie je to na pozemku. Nie. Momentálne za tohto stavu nie, lebo mám dvoch chlapov na dovolenke. Ako neviem tam nikoho poslať. Ani sme sa nenazdali na budúci týždeň separ. Pondelok je BJOčko, na ktorom by robia každý pondelok by robia dvaja ľudia, len BJOčko. Ľubo chodí zbierať smeti. Útorok budú majú inakšie roboty, lebo kosí sa celá dedina, naozaj je to niekoľko hektárov. Neprehnám, že hovorím o hektároch. A v stredu bude separ, štvrtok budú doseparovať, už máš piatok, ešte sme nikde nebudú. Ale ani som vedel, ako reagovať. Momentálne na to nemám, lebo bol som konfrontovaný s tým, bol na pán Král, to je na ulici Podhradzov, jemu zase vadia vyrastajúce agáty z hrádze, ktorá není naša, ako ja si neviem predstaviť, že by som mal robiť, alebo že by sme mali ako vôbec zabezpečovať s takýmto personálom všetky tie želania tých ľudí. To proste, ja neviem, či by som musel mať, ja tak ľudovo hovorím, že musel by som ich na poli natrhať, a keby som im 8, tak tedy by som bol spokojný, možno by som schopný bol splniť všetky požiadavky, ktoré ja som. Dobre, a potom by som mal ja takú otázku. Mohla by som sa povedať do toho kronická? Mohla by som sa povedať do toho kronická? Všetci viete, že je patrí slovenským cukrovarom. Posledne tohto celého pozemku spadá pod objednávku. Oni nesmysleli celý, oni mysleli len tí stromky, tam ten pár, čo sme nasadili. Teda aspoň tá pani to tak poslala. Takže momentálne už niekoľko etapov založených práve na tým porastom, ktorý sa nazvali objednávku cukrovaru kosy. Kosy to moja firma. Bude teraz je posledná etapa, keď sa bude zakladať ďalšia, zhruba 1,9 hektára sa bude ďalšia etapa zatravňovať. Čo sa týka buriny v páse, pri cyklotrase pod stromami, túto nie je možné kosiť a zaradiť do tejto služby, nazvem, lebo v tej lokalite, respektíve v tej prašnej ceste, ktorú majú auta vybudované tam, vyváža sa tam, že tá odpadová vyváža odpadová mina, tak v tej ceste, alebo teda v tom priestore, je strašne veľa betónovej súte, ktorú nie je možné tam zemane kosiť, je potrebné kosiť ručne. Čiže momentálne údržba kosení z našej strany nevieme cukrovarne dostatky, čo sa pokosiť, ale už dvakrát sme to mulčovali na vysoko, len preto, aby sa tam vlastne naspäť tráva, ako to nazviem, ten bambus nerozšíril, aby to naozaj znova zrušilo tie stromy, tak ako už raz sa stalo, bolo likvidované. Nie je tu možné použiť žiadny chemický postrek na likvidáciu alebo na elimináciu týchto bulín v tej tráve, len čisto mulčovanie, lebo je to zóna, ktorá je blízko vodných tokov. Takže jediný spôsob, ktorý viem ja ponúknuť také bezplatne alebo ako službu navyše je, že tento priestor bol dvakrát mulčovaný, ale bohužiaľ tá mašina, ten
človek nevie ísť do tak nízkej úrovne to pokosiť, lebo máme, že tam je tá betónová súť. Bolo by fajn, keby tá súť, ak bude odstránená, nie je pomôžna naozaj kosiť, s tým, že to bude najnižšie, ale pri momentálnych, momentálnom stave ten mulčovač je viac pokazený pri tom mulčovaní, ako sa dá pomôcť. Takže veľmi rada, ja by som nechal ústretiť pri výzve tohto priestoru, ale ten stav, ktorý je mechanizovaný 18. Môžem ja dovetok? Možno snáď je to horizont jary. Medzičasom bude zima, bude jar, tak potom urobiť jednu brigádu. Vyzbierať, čo nám vyzbierať tie kamene veľké, lebo konec koncov to bude robiť, to budeme sami pre seba. Teda ako, ja sa nebránim tomu kusu, ktorý som išiel povierať, tak som prosil Sladku, že pokos to, keď môžeš taký pokos, lebo tá naša mobilka elektrická sa tam stratí. Ďakujem, že ja som okolo stromov to dala zmúčovať, že sme teda mohli v tých najväčších suchách ísť povierať, lebo naozaj, keď vy ste išli do toho elektromobilu, boli to prvý na Slovensku, ale poviem, kedy to mám niekto kupovať za vlastne tak nekúpi, lebo zapadne to v takej jame, ktorý je táto šálka. Obrazné to hovorím, berte to tak, ale zase má to 1500 litrov vody a s tou hadicou sa dá dostať, akože, viete, keď dokáže 4-5 krát sa otočiť za deň, tak je to 6-8 kubíkov vody, čo sme predtým na tej multikáre starej s tou 1000 litrovou nádobou dopoli naplnenou a kýblovala sa, takže zlepšilo sa to. Ale teda v tomto cestu sa Slavka chcem poďakovať za tú úsledku, že sme vedeli povedať. Niektoré tie stromy sa nám nepodarilo zachrániť, ale tá to... Ďalšia etapa kľúčovania tej veľkej plochy je naplánovaná a jednotná v budúcich týždňoch, takže dáme veľké časia a nie to vyzerá na mňa, že bude zase lepšie. Ja ešte takú dovedu k tomu poviem, že viem si predstaviť, že keď teda bude všetko v poriadku s tým traktorom a budúci ľudia zaškolení dokúpiť takúto vec, ako nebráni sa tomu, lebo keby tam išli s BDR-kou, malou tou Martinou, tak sa tam bude trepať dva dny a tak ten urobia to, že ten traktor, keď by boli vybierané kamene, tak urobí im to, čo ten človek s tou BDR-kou spraví za 3 dny. Dobre. Ja by som sa chcel pozastaviť na čo. Ja som sa chcel ešte opýtať na to uznesenie 108, na ktorej som upozornil, že tam figurovalo meno moje. Ak si chcem ujasniť, či to plnenie sa bude riadne vykonávať ohľadom toho uznesenia. Pokiaľ bude zasúladené v súlade s zákonom, ja nemám so žiadnym uznesením. Myslím, že sme si to vydiskutovali, ja som preto dneska. Ja netvrdím ani, že to má robiť tá odborne spôsobilá osoba, ktorá je zazvúdená. Ja nechcem vstupovať do tohto týchto procesov. Vždy som sa snažil vyhnúť zmenám do punkom číslo 6, lebo vždy sa to zväzie na mňa, že ja s tým niečo musím mať spoločné a ja zastávam niekoho názory. Ja mám proste iný pohľad na vec. Pokiaľ nájdeme konsenzus a dá sa to tak, tak môžem pokračovať ďalej. Ako ja mám to rád, že to nebude s tým robiť sa nič. Nie, pošlem to tým, ktorí sú zazmúdnení, to sú kočerní. Pre niektorých ľudí ich na BD akurát teraz chodby sa nepostavili obraz na to, tak. Ja to viem za tým, ktorý som zazmúdnený. Jako spracovať obaj súčtu, ako to platí obec? Nech robia to, čo sú schopní a spôsobili spraviť. Je naozaj to, čo dneska Slavka preberala s pani Halabrínovou, ale ja som tam nebol, lebo išiel som na pohreb kolegu, takže tie výstupy, ja verím tomu, že nehľadajme to, čo nás rozdeľuje, ale to, čo nás spája. Skúsme tú dedinu posunúť dopredu tým, že má potenciál rozvíjať sa a je vysielodan, nie ja, ktorý rozhodne o jej rozvoji, lebo ja neschválujem územný plán, je to výlučná vaša právomoc, paragraf 11, 21 a nie starostovi v paragrafe o tom. Dobre, to ďakujem za odpoveď a posledná vec. Toto uznesenie by som preformuloval, keďže tu vznikli predtým nejaké problémy, ktoré sme si ujasnili, nechcem sa vrácať k tým problémom. Je tu napísané, že berieme na vedomie interpelácie poslancov, ako boli zaznamenané zapisovateľkou, tak tam som dal tak, ako ho sneli. Aby to nedošlo k problému, keď sa náhodou niečo zapíšli inak, ako bolo dobre. Nechcem to rozeberať. Dobre, vieme, o čom hovoríme, len s tým, že tak ako odznačiť, je webis chápaný od zúľadu slova.
V podstate áno, keď sa tam dáva nejaké, však to ja nemyslím, že tá dlhá rozpráva, tie základné veci sa dajú podpísiť tak, jak boli povedané, hej? Heslovite správne, aby by tam dali... Áno, áno, tak jak to odznelo, tak napríklad, kde som ti dal, toto som ti dal na papieri, je ľahko... Tak toto do rokovacej poriadu mám, by som neodpovedal. No. Ja zviem, o čom hovorím. Takže keď budú dostávať takéto interpelácie, nemám s tým sadnúť. Ej, však preto som to dal na papier, lebo to boli od občanov, aby som to ja nezabudol, lebo už som aj zabudol, už ma úvodzovkách aj zbierovali, že som sa na nich vysral, tak som si to dal na papier, aby som to teda nezabudol. Toľko nedáš, že to nie je špatné slovo, že som to užíval. Takže asi takto, to je z mojej strany. Ja ďakujem pánovi Oravcovi, že prišiel na tú chybu, lebo to bola fatálna chyba a to sme ho vnútilo celé hlasovanie. A keby tá zápisnica bola podpísaná, tak by vlastne platila. Takže veľmi som rada, že sa to podchytilo včas. Takže ďakujem. Potom som sa chcela ešte opýtať, že som nevedela o schôdzke, čo ste mali teraz s pani Halbinovou. Takže by som sa zúčastnila a potom celkovo, že teda budeme pracovať na tej urbanistickej štúdii. A teší, že sa to niekam pohne. Ja hovorím tak, boli sme spolu na školení, kde som zase utiekol žene s kúpeľou dovolenky, rušil som si dovolenku, bude si tam bola tam pani Lošanská, takže keď budete komunikovať s tou, a ty vieš, ako to volá profesorka, prezentovala, že pracovala na niekoľkých územných plánoch, ja som nevedal ani tomu, tak ja som nepoznal inžiniera Palba, tak nepoznal ani tamtu, ani neviem, že jméno, kde mám pravdu, ale teda, že by som vedel na tej konferencii nájsť, teda, lebo žiadal tam vtedy ten rektor, že či to môže byť uverejné, aby konfliktne dali si uvoľať, že môže to byť uverejné, takže ten kontakt nám tak vieme nájsť, nech je odporné spôsobilo osobou ona, ako možno nebude poznačená všetkými tými vecami, ktoré sa tu od 2016. roku trájajú s zmenami, rokovkami a urbanistickými štúdiami a legislatívnym rámcom a podobne. Lebo jedna vec je odborná spôsobilosť a druhá vec je náš subjektívny pohľad, ktorý dostávame do svojej rozhodnutí. A možno to bude naozaj osoba, ktorá naozaj nebude ničím poznačená, a možno naozaj bude akceptovateľná týmto auditorium, aby niečo od nej prijali, že čo je rozumné a čo je nejaký konsenzus alebo nie, ja neviem. Ale úprimne poviem, tiež sa nechcem toho veľmi zúčastňovať. Dobre, je to vaša pravomoc, preto stále hovorím, je to vaša pravomoc. Dobre. Keď môžem, ja by som chcel poukázať na kompostovisko. Podľa môjho názoru, teda v období treba riešiť tento problém, čo sa týka halúziny. Podľa môjho názoru, vo vegetačnom období sa v obci pilujú stromy, teda v období, keď ešte aj nezdia vtáci, je zarážajúce, koľko tej halúziny sa tam týden čo týždeň objaví. Čiže či už osvetovne, ako verejným rozhlasom, tak upozorňovať ľudí, že nie je na to vhodné obdobie, je obdobie kľudu, je obdobie rozmnožovania. Mám dojem, že teda boli porušené tieto ako, čo sa týka výberu, toto pilovania. Sám vidíš, koľko tam toho je, neskutočené to je. Moc existuje. Zákon ochrany prírody a krajiny povoluje urezy aj vo vegetačnom obdobie. Ja nie som ten, ktorý to určuje, keď si niekto doma hovorí, že je orech, tak ja mu to nemám povolovať, lebo keď je orez, je niečo iné ako výru a je orez. To, čo je tamto kvantu, dneska tam chlapi boli znovu, ja som tam troch chlapov zabil, ale netvrdím, že zabil, lebo naozaj vidíte, že na prvý krát sa vyviez v 86. tuším, B-ročka a teraz nás tam čaká ďalšia obrovská kopa. Takže myslím si, moje vnútorné presvedčenie, tých 210 tón dosiahneme v tom hodnotiacom období 5 rokov vďaka tomu kompostovisku bez väčších problémov, ak nám teda legislatívci zase nezmenia zákon, ako sa teraz stalo. Ale v rámci toho projektu je tam veľká štierkovačka, ktorá berie drevo až do 18 cm. Takže to, čo dneska majú malú štierkovačku, ale je ďaleko výkonnejšie ako niekde inde, lebo tá prvá, ktorú sme mali, tak si viem predstaviť, že to, čo dneska robili traja, 5 hodín, vymýšľam si to číslo, tak urobia dvaja za 3 hodiny alebo za 2 hodiny. To v súvislosti s tým, že urobiť tie príkladné veci za ten traktor a tú techniku využívať v pozitívnejšom svetle a vo väčšom výkone, aby som to tak povedal. Ako neviem, akým spôsobom teraz je koniec vegetačného obdobia,
Ale keby si na ja prišiel s tým a teda spracuje sa nejaká relácia, alebo teda plagáty, požiadame niekoho, nech to roznosí, alebo zaplatí brigádnika, nech to roznesie do schránok, tak ako nevidím v tom problém tú osvetu robiť, lebo však tú osvetu nebude robiť tak ten občan. Ako, to je presne toto vece tu, na čo povedem vám, keď idete odtiaľ, tak húpne vám do očí. A bohužiaľ nemá som čas tam, lebo býva tam 7 ľudí bez prihlásenia v tých dvoch nových domoch a v tomto Wittnerovom. Ale už tretíkrát sa stalo, že smeti tam vyložili. Nemal som čas na ísť zakopať každému, samozrejme prihlasovať si listiny. Na to rozum majú a na to, že by sa prihlasil, na to rozum nemajú. Ale niekto im musí povedať, došli sem bývať, takže sypem si popole, ja to opnám, lebo naozaj, akože ja tu pol hodinu, aj tak nedajte všetkých domov. Ešte klobúk pred ním a dolu, že tam dali tie zrkadlá na ten chodník, lebo tam hrozilo, že voľako zrazí. Mohla by som ja ešte informáciu, hovoríte vypadzáňom hľadom do opustoviska, to, čo sa tam vyváža. Ja by som chcela, možno keď budeme tú osvetu riešiť, pripojiť tam aj to, že na kompostovisko sa nevyvážajú zbytky ani nejaké vysekané rastliny, ktoré sú invazívne, ktoré sa nachádzajú bohužiaľ aj v záhradách tej dedine. Neviem, či vám niečo povie, Krivatka Zapalická a Zlatová Kanánska. A ja by som tu bola rada, v rámci tejto osvety o rozdávaní bola prílohou aj to, že na kompostovisko bude zakázané vynášať tieto invazívne druhy, pretože sa neuveriteľne množia, naozaj stačí nasekaní. A ani nie tak, že teda bude to nejak osobnosti radi odhľadne na kompostovisku, ale vzhľadom na to, že ak je ďalší postup toho, ak to z kompostoviska odchádza, tak samozrejme tam sa to aplikuje, tento kompost pracovaný, aby sa samozrejme zamoruje ďalšie územie. Doteraz som to neriešila, ale v rámci toho, že sa tento kompost aplikuje aj na pozemky, tam nehospodárime my a už sme tam zaznamenali výskyt týchto dvoch invazívnych druhov. Tak by som naozaj bola veľmi rada, aby sme toto rázne u nás na kompostovisku vyriešili minimálne informačnú tabuľu a teda nejakou osvetou. A naozaj, ak niekto nepoznáte tieto dreviny, tak by som bola rada, aby aj prostredníctvom stránky obecnej, ja teda zabezpečím ten obsah, bolo zverejnené, že s obrázkami podrazne, sa jedná, aby ste aj vy naozaj vedeli, ktorý samozrejme nie každý môže byť informovaný o tom, že naozaj, že toto je invazívna bulina alebo drevina a toto nesmie na to kompostovisko. Takže aby sme teda ohľadom toho kompostovania do budúcna mohli spolupracovať a ja som sa mohla spolupracovať na to, že naozaj kompostovisko, ktoré my budeme v rámci nejakých projektov spracovávať ďalej, nebudú tam invazívne dreviny a nebudeme zamalovať si vlastné pozemky. A samozrejme, nie je to len o mojich pozemkoch, ale o pozemkoch, ktoré ste dole stali. Môžem ja? Že už keď počujeme tie nápady, tak ďalšie veď, že ma napadlo, že to kompostovisko sa doznačne prehlbuje. Či sme s tým vedeli niečo urobiť? Prehlbuje, lebo jednoducho oproti minulému roku tým, že sa to stále vaduje a posúva, tak sa ten spodok posúva. Pri spodnej vode. Keď naprší, tak sa nám do mňa nedá, pretože dák moje tam voľné, nemôžem tam vojsť, keď tam ide vysýpať, lebo je tam počlenky, to nie je voda, to je kvas. Počkej. Takže že na čím to pouvažovať? Nehovorím, že dneska rozhodnúť len tak pre všetkých možno nejaký návod, že rozmýšľať. A ešte to dokončím, to osvetom súhlasím, že môžem pomôcť s tým, že dá to aj na Facebooku, aj na obecnú stránku. A ešte jeden, že či máte vyvolatko, ako komisia životného prostredia aj dohodne tej separácie. Bol aký materiál nachystaný, bol aký povelí, že čo sa má ako separovať a trošku tam dať aj tú ekonomickú stránku ešte zapracovať. Môžem sa to zapojiť, že by sme... Lebo veľa ľudí jednoducho berie, že naša čo, keď neseparujem, to je moja vec. Áno, je to ich vec, samozrejme, ale treba im vysvetliť, že keď bude takých ľudí ako oni viacej, aj tie financie budú inak vyzerať, že inakšie poplatky budú ďalší rokov za ten obecnú úmenu. Aj taký jednoduchý plán, čo sa týka tej osvety, mali sme určitý plán a skôr to dostať von a myslím si, že to ešte je všetko štát
Keď sa pozriem na tú nálepku, čo letíme na tej nádoby, tak čo tam môžem hodiť? Do tej nádoby. Čo tam môžem hodiť? No, tam je všetko, čo tam nemôžem, tam vidím, ale čo tam môžem hodiť? Myslím, že niečo je aj na tom kalendári. Na tom kalendári, to, čo sa dostáva každý rok na zber. Nesmie tam nic. Burina, zelina, nesmie tam nic. Papier, nesmie tam nic. Čo tam môžem hodiť? Najlepšie nič ako ja. No, a pretože keď tam nemôžem nič hodiť, tak treba teda niečo urobiť preto, aby tam ani môj sused nehodil, čiže mu to vysypať na ulici a nech si to pozbiera. Nie mu to zobrať, ale vysypať mu to. A teda ten raz pôjdu tí smeťári na prázdno v auto. No lebo keď nechceme pristúpiť k žetónovému, alebo k žetónovému zberu, čo si myslím, že by bolo také ako ľudské, alebo tak potom, ne ľudské, no spravodlivé, tak som to chcel povedať, tak potom jedine takto, vysypať mu to a teda nech si to prebere sám a nech teda o týždeň vyťahne. No, môj názor taký je. Dobre, ja Marek budem reagovať na to, aj Slavka je napríklad na tie invazívne rastliny. Úprimne poviem, ja neviem, len nie rastlinách sa hovorí. A myslím, že drýva väčšina z nás to nevie. Ale prečo to hovorím? Pretože viem si predstaviť, že tam na tom kompostovisku je tá tabuľa, ktorá roky nie je využívaná. A Foreco je celkom šikovná firma, tak by sme tam mohli urobiť z toho takú propagačnú tabuľu, že toto sa nepatrí. Napríklad. To je taká rýchla myšlienka teraz. Mohli by sme teda v rámci toho, že budeme tlačiť kalendár na rok 2020, zvozový kalendár, aj tam by sme mohli dať nejaké snímky. Popríklade, keď sa bude roznášať ten kalendár, viem si predstaviť, že nejaké fotografie, že hovoríme o tej osvete, tak by mohli byť fotné tvrdí, že fotografie v kvalite HD alebo niečo podobné, ale teda čo to vlastne, lebo ako zo 100 ľudí 98 nevie, čo to je invazívna rastlina. Takže tá osveta je na mieste a nerad by som si poškodil vzťahy ako štatutárovce z SAR, len preto, že tam niekto nosí to, čo by tam nemalo byť. Ako netvrdím, že to všetko vyrieši automaticky, ale zase musíme niekde začať ľudí vzdelávať, že toto sú veci, ktoré nám škodia na púľa a potom, keď nebudeme mať BROčko, tak umiestná, čo s ním budeme robiť, veď ich nebude bolo tak ako jednotlivý návrh. Ale to len tak na dobu, že... Je to potom otázka aj na iných hospodárov, ktorí mohli... Každým rokom sa to rozširuje, takže myslím si, že možno nastal ten čas, kedy aj do toho posunúť. Ešte ja vám dám jednu informáciu, ktorý má sa napadnúť s tým, čo hovoríte o hľadom prírody. Dneska sme zrozmiestnili betonové podvaly okolo ramena Domostreckého za účelom, na ktoré budú montované lavičky. Sobotu bude brigáda, kedy ideme namontovať lavičky. Jeden projekt, čo som spomínal, ten náučný chodník. Ideme to montovať na tie betónové podvaly, tak ako sme to spravili aj pri chatke. Však by vás náhodou niekto na to upozornil, že sú tam pohodené, tak aby ste vedeli prečo, to napísame na tú sobotnejšiu brigádu. Ak máte niekto chud, môžete prísť pozrieť, to prísť pomôcť nám, začíname o 8 ráno. Ja som v robote zase. Takže aby ste vedeli, že prečo to tam je, lebo by sa mohol niekto zdažovať, že čo to tam robí a aby ste boli v obraze. V tejto súvislosti ma napadá, keď pán Horovec sa to tu naniesol, tak tí existujúce by bolo treba skontrolovať, lebo niektoré sú rozbité, tí zvrčky. Rozprával som sa s Vládkom o tom a Vládko povedal, že to zabezpečí. Už to má naplánované, že to bude nakierať. No, ja som sa s ním o tom rozprával, lebo sú tam aj tí lavičky, ja som hovoril, sú tam tí lavičky, okolo ktorých nie je pokosené. A teda je to také, že teda dobre, je tam tí ľudia, sú problémy a ja som vtedy hovoril, že či by nebolo vhodné premiesniť tie lavičky na také miesta, kde sa častejšie chodí, lebo aj tam, ak sa ide k tej zelenke, je tam tá lavička. Keby som nevedel, že tam je, tak ju tam nenájdete, lebo to je tak tam proste. A je to problematické, chodí to kosí, tak dať to niekde iné. Ja keď mám prepáč, že tej lavičke povedal, že ten Viktor Galia, ktorý si našiel stavu, lebo to mi chýba, lebo toto bolo na výhľadu. Dať to niekde inde, lebo sú také tie vyšlapané miesta, kde sú proste ľudia chodia, tak dať to tam.
nehodí to nám. A Vládko hovorí, že teda on to spraví, že on to má v pláne, ako Jurka povedala, že on si to už napísal. Za to budeme dlhé tam občas, dá sa povedať, že chodí občas niekto z MOSu a tam zopak tých nápadov, ktoré tam budú hlavne povedme tohto životného prostredia a budúcnosti odznejú. Čiže jedna, čo sa mi tam defektívne zapáčilo, tak neviem, či si už pamätám, ktorá je obci tu bolo, tam založili v rámci úplne samorodencov, že každá tá rodina, ktorá príjme do rodiny, ktorý sa im narodí to dieťa, že zase ide ten strom, auto sa stará. Že u nás neviem, že by také to dieťa odznelovali, tak vôbec nemá na to pozemky. I keď je to možné, že bol by som rád, keby sa to v budúcnosti možno to aj v tejto obci realizovalo. Potom som bol tiež oslovený niektorými občanmi, že sa aj nestaráme o niektoré nové osobnosti v tejto dedine, že ich chceme zrušiť a podobne. Tak je tu určitý zákon, dá sa, ktorý dodržiavaný, že prenajíma si každý občan tých na tých 10 rokov, to hrobové miesto tam. Keď nepre, najmä do budúcna, tak vie, to povinnosť toho obecného úradu, to miesto dať niekomu inému, keď sa to neboli. Niečo toho možno tiež by stalo zaujímať do budúcna, že sú niektorí, že podľa niektorých názorov, ktoré sú v obci, že tých ľudí by sme si mali ústiť a že po tých mali sa tých ľudí starať ako obec a niektoré poplatky. Je to na zvážení, dá sa povedať, širšieho auditoria, dáva to na to návrhu do diskusie do budúcna. No a tiež som bol počiatajú, povedzme, že ako člen tých rád školky a školy, že cieľ je pracovničky, povedzme tam, hlavne pri mne tam v školke, že majú tam málo tých parkovacích, že tam majú dosť problém, právne keď sa dáva ráno, že tam vozia a večer povedzme, keď vládajú smyti, že tam ten problém s tým parkovaním aj nie. Či v budúcnosti by sme uvažovali nejaký taký lacnejší, by som povedal, projekt na toto ako riešiť na tieho parkovania tam. To je len tieto veci. Okay. Všetko. Myslím, že skúsme tam dosť na tvár miesta a porozprávať sa, ale ako to je jedna z ulic, ktorú nemáme majetko právne vo vzťahu pozemkom vysporiadanú. Ako netvrdím, že to je absolútne automatický zábran, že nič sa tam robiť s tým nedá, ale ako viem si predstaviť, že tam urobia spevnené plochy a nazývajú to parkoviska, lebo nebudú chcieť od nás lapol a sme tam nikdy by sme nechceli byť obrazne hovorím. Ale v tom horizonte budúceho roku, ako ja tam, je tam kamera miestne, ja tam tú situáciu vidím naozaj, je to návalové. Je to návalové, ja to nesú deti. To je kardio treba raz dohromady a kardio treba potom odjezť. Ako myslím, že vytvorenie tam štyroch parkovacích miest, stali, ako nežíme vyriešiť tú problematiku optimálne názvať. Ale netvrdím, nebráni sa, že nie, ale ako myslím, že tam, aspoň ja osobne to nepovažujem ako za nejakú kritickú situáciu, že kde by to bolo neprejazné, že sa tam niekto nedostane na záhu, Nesku dom a podobne. A možno má niekto iné skúsenosti, ale ako furt si zvykám na to, že to dajú, bude o 5 rokov ďaleko viac ako dneska, ale bude furt len problémy a podobne. Čiže tam pod tým Romanom Hornákom, táto je obecné, lebo to je jeho, ten pás. Ja, počkej, tam máme podiel, tam je 80 alebo 120 spoluvlastníkov. Ako ten podiel, ktorý je zanedbaný, ja viem, o čom hovoríš, možno tam by sa dali... Lebo on nekosí, ja si mu to nepadne. To je len v ľudoch, ja nesedia, nikdy ich tu nenájdem, sedia v štýku, obrazne to hovorím, ale... Ja mám ešte otázku na to, že jak prinútiť vlastníka pozemku, ktorý nekosí proste od začiatku sezóny, tam raste. Samozrejme, to je normálne, každý má zelenú, ja mám zelenú, ale tuto ide o to, že už sú tam modláky na čistote pozemku a sú asi tak 2 metre vysoké. A pekne nám to nafúkalo aj na ostatné pozemky kolem nás, takže my máme posadené modláky, čo sme teda nesi neprosili. Takže určite, ja videla som zákon, že ako mal by si každý vlastný pozemku poslúsiť dvakrát do roka, aby sa zabránilo takýmto veciam, lebo pevne to verím, že už teda, už my to máme posadené zle, už je akože dobre, ale na budúci rok tam vyrastú úplne kompenzáne modláky a takže. A to sme upozorňovali vlastníkov, odrodky pekne, prosíkov, aby si to pokusili. Nič
Takže dostaneme na rozbu sankcií a teda možno to vykročíme, ale nie je to riešenie, že už keď to budeme raziť, tak... Dobre, môžem zatvoriť bod interpelácie? Dovolte mi zatvárať bod interpelácie a predkladám návrh na uznesenie 126 obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strednáci na rokovaní 25. 9. Berie na vedomie interpelácie poslanci, ako boli zaznamenané zapisovateľkou. Ako to mám značiť? Tak ako odzneli. Tak ako odzneli. Ďakujem pekne. Tak ako zapísal som. Odzneli. Kto je zaznenie takéhoto uznesenia? Ďakujem, že vás som vyspoznal. Vyspoznal občanom, nech sa páči. Nech sa páči, pán Polák. Ja mám dve také veci. Ja by som slyšiel, tak som mal skorej niečo na srdci iné, čo som chcel povedať, ale týkalo sa toho hlasovania vašeho Perolam, pretože si tiež myslím, že tak dôležitá otázka sa nemôže hlasovať s Perolam, to podľa mňa nie je súhľadný zvratom, to je názor. Ale ja odločím a nechcem o tom hovoriť, skôr sa chcem vrátiť k určitým veciam, týka sa to odpadov a od Tuženca. Tuženca preto, lebo škoda, no tú informáciu, čo si podal a čo sa tu premietala o tom, že tá firma, čo to spraví, dostane nejakú pokutu, je zaujímavá. Konec koncov viete veľmi dobre, že odlišené znečistuje životné prostredie nielen mesto, ale aj nám. A preto je dosť záhadné, že my sa nejakým spôsobom nepodielame, náš úrad, alebo neviem čo, predsedníče komisie životného prostredia vie o tom, alebo tam priznaná bola, ale určite by mala. A tým pádom by sme na tom participovali a tým pádom máme nárok na polovičku sankcie, ktorá bude vyrobená tým firme. To je môj názor. Ako to bolo dohodnuté, možno vieš len ty, ja to ja neviem, ale myslím, že toto má byť postup. Pretože odúženec nám pije krv všetkým a ja už neviem, ako mám o tom vysvetľovať, aj keď sa ma to pýtajú. Nech si teda prečítajte si tú moju Facebookovú stránku, tam som o tom napísal veľa, čo to spôsobuje a stále je to rovnaké, stále to práši, stále sa to deje. A my tu, nech si to odo mňa, že všetko je ušlachtilé, vysvetlenie stromov, zbieranie odpadu, je to veľmi ušlachtilé. Ale tento najväčší, našu najväčšiu environmentálnu záťaž, my ako by sme obchádzali, ale len sa pozeráme, čo to spraví, čo to sa deje. Škoda, neby to budú, v tomto mali by sme byť iniciatívnejší. A dokonca by sme mali, aj keď to šetrenie dopadne, pretože tie peniaze určite teda stavebnému úradu pôjdu. My stavebný úrad nemáme, máme preneseno, onom vykonáva na to celé, takže teoreticky sme sa aj nemohli ako stavebný úrad o tom my usilovať, ale naši pracovníci, alebo niekto z poslancov mohol, to je môj názor. Takže, inak všetkým by som sa pokúsil o tú polovicu sankcie od mesta Sere dostať dokonca aj možno cez mesta zastupiteľstvo. A to je jedno, pretože sme na tom stejné, škodlivosť je rovnaká, neviem, či nie naša, možno ešte väčšia ako mesta Sere. To je jedna. Druhý raz som doslova viac menej účastnutý, že sme sa k tomuto postavili takto. Druhá vec je, ktorú si tiež myslím, je okolo toho zberu separovaného odpadu. Ja sa prikláňam poslancu návrhu Píšta Frania, pretože si myslím, že 16% separácie, no ja som bol účastný, priznám sa, myslím, že aspoň 30% máme. Keďže si to samozrejme riešime, myslím povedať, úvod zložka, skúvávame za matre, že ja si správne povedal, konečne nám je užitočný, ale toto nie je cesta. Ja som fakt zrozený, že on 16% separuje. A to si tiež myslím, že je vec komisie životného prostredia, aby sme zistili, prečo je to tak. A pokúsili sa s tým predsa niečo urobiť. Vidíme tie čísla v iných obci. 50% tam sa blížia. 16%, čo sme pomaly váhučania, tak váhučania boli zvyknutí do váha za všetko. Niekedy aj my, ale dneska to není samozrejme. Prosím, že to je. Sa na tým troška zamyslíme, lebo ja nechťať na cez financie dohoňa, že si to tam správne ukazoval. Každý rok sa to zvyšuje. A keď nám vás niekto neuzná, má
trade, potom spravíme čo? Na samotná. No, vyťahneme peniaze od ľudí však. Samozrejme, už iné nám si to bude ostať. Takže ja si myslím, že aj v jednom aj druhom prípade, že sa týka ruženica aj sebranú zberu, by sme mali byť oveľa aktivnejší a niečo v tom spraviť. To je môj názor. Nič viac, niečo. Budem reagovať, budem reagovať. Absolutne, absolutne s tým nesúhlasím, ani v jednej, ani v druhej veci. Ako môžem pomôcť občanom, keď mi dáš návod, ako si môžem vypýtať polovičku sankcie legislatívne a právne čisto? Milé, ak to spravím. Trochu som není právnik, okolo práva som išiel, ale delenie pokuty nie je možné. Dobre? To je jedna vec. Druhá vec. Ako vyriešiť a aký byť aktívny, je hypotetické. Napíš, tak ako napísal Milo Pravec, toto, čo mám urobiť, aby ten dluženec nefúkal. To rozprávať o tom, že mali by sme byť, mohli by sme, dalo by sa, nedalo by sa, to sú veci, ktoré si myslí, že sa šíria len tak, ako to vnímam ja. To je ad jedna. Čiže nie je možné polovičku sankcie v žiadnom prípade žiadať, ako to ty vidíš, ako to vidí kdokoľvek iný. To je presne to isté, ako keď som sem prišiel v roku 2007, ako nový zajac, a prvýkrát som poslal pánovi Horečnému výber za malý zdroj znečistenia ovzdušia, lebo podľa klasifikácie je to malý zdroj znečistenia ovzdušia a platí obci, lebo stredný a veľký platí štátu. A on mi odkázal mi, že mám si pýtať polovičku od sebe. Tak som mu vysvetlil cez telefónovým, pán Horečný, mňa nezajíma, čo dávate do sredy, ani si pýtať nebudem. Polovička vášho je u nás a ja som vám vyúbil ten. Zaujímavé, že platí, teraz tuším, asi rovnáme platí isté, ale dokoľko dva? Polovičku minulého a celý tento. No, takže je to problematická firma, s ktorou je veľmi ťažká komunikácia a to, čo ty si tu predostral, keď mi to dáš na papieri a bude to mať oporu v zákone, nemám problém robiť to, čo ty myslíš. Čo ty myslíš? Jedna vec, čo myslíš, druhá vec, čo dovoluje zákon. A druhá vec, čo mu si tu hovoril, je separácia. Túto, ktorú ty kritizuješ, je bez biologicky rozložiteľného odpadu. A poviem, že je to úmyselné bez biologicky rozložiteľného odpadu, lebo ho začnem vykazovať až vtedy, keď budem monitorovaný riadiacim orgánom. Ja som to tu hovoril v tom čase, takže týchto 16%, aj tak si myslím, že keď ti dám číslo na Jara Serenčejša, ktorý je správca komplexu odpadová spoločnosť, kde sme 2,6% akcionári, tak ti povie, že není v okrese, alebo v tomto blízkom okolí taká dedina, ktorá by mala tak naštartovaný, dobre separovaný zber ako my. Není to moja samochvála, nesmrdí tu samochvála, lebo toto je chvála matka Tomčania. Tento sem doniesol a od sa to snažíme len zdokonalovať. Čiže 95%, čo sme dosiahli na úseku separácie, je úspech Tomčaního a my sa môžeme snažiť osvetov tak, ako sa tu bavíme, zdokonalovať. Toto je vysoko, myslím si, že keď vynecháme ten mach trade a zapracujeme tých 89 tón, díska 32 alebo 38% má na papieri, nemám to tu oskenované, môžeme ísť hore, ukážem ti ten papier. Ja už som nechal urobiť analýzu za prvý vývoz biologicky rozložiteľného odpadu a za potvrdenia, ktoré nám dáva spoločnosť Hamos, s ktorou máme dohodu a zmluvu, že môžeme nakoslenú našu trávu voziť na ich suché kompostovanie. Čiže tam už sme na 90 tónach, strieľam odpad sa preto tak. A vysoký predpoklad, že keď sa druhýkrát vyvezie kompostovisko, tak budeme okolo 200 tón, 200-210 tón a verím tomu, že ešte viacej. Dobre, tak aké je teda reálne číslo? Aké je reálne číslo? Ja ti to reálne... Vlastne separujete? A s tým odhadom? Minimálne, bez makrédu, minimálne 36 alebo 38% z jednou, lebo to sa nedá vyhodnúť celá. Čiže keď dáme ďalších 90... Treba ale niekde uviesť, aby sme o tom vedeli trošku. Ale Tomko, jak to mám uviesť, keď toto je len prepočet v priebehu roka, ktorý ja štatisticky nemôžem ešte vykázať. To musíš ale z minulého roka viem, ale je to skreslené, sme na úrovni z minulého roka 16% bez BROčka, ktoré sme nevykazovali. Jako my sme ďaleko, my sme niekde na úrovni, ja verím tomu, že budeme na 50% bez matrejú. Je 7 mesiacov zmapovaných, že po otvorení zberného dvora máme vyvezených okolo 90 tón a uskladnených, čiže 90 tisíc kg sme vyviezli menej komunálneho odpadu na skladku. Ako ono to je, zdá sa to obrovské, ale viete, to je 90x25, takže je to okolo 2,5 tisíc vo finančnom výjemne. Ale zase v tom vyjadrení šetrenia životného prostredia je to obrovský úspech. Ja to nemôžem ešte teraz predávať na verejnosť, lebo to je ešte priebežné. Jako čo tu teraz bude vyskakovať? Pretože mali sme august uzavretý a vyviezli sme o 16. viac ako keď výrobu.
Takže toto sú všetko len priemežné veci. Súhlasím, takže potom, keď to, ale nemôže to potom ani porovnávať s inými občanmi 16% na 30% alebo 40%, lebo proste ani tam nevieme, čo oni vlastne ešte robia, alebo nerobia. Čiže reálne, my si bavíme, hovoríš vyše 30%, možno 40%, ja neviem. Ja hovorím, že 50%. Možno aj 50%. Keď zarábame VR, určite sú komodity, to sú, aby som dopovedal, to sú komodity, ktoré sú v zákone taxatívne určené, sú to také dve stovky odpady, dobre hovorí dneska. To sú zase odborné veci, že napríklad sú tam pneumatiky, sú tam veci. Proste to je taxatívne, zákon je to uvedené a my tieto štatistické výkazy musíme vo vzťahu k štatistickému úradu doložiť potvrdeniami, lebo ja tam nemôžem napísať, že vyviezol som 280 tón biologicky rozložiteľného odpadu, lebo keď mi dojdu na kontrolu, tak o čo robí hlavu. Ja musím mať gumášku od Hamosu, gumášku od Agrozelu a musím mať potvrdené, že toľko a toľko som vyviezol. Čiže to je napríklad Fidelity nám vyváža jedlíhovi. Čiže v koncu roka budeme vedieť číslo, ktoré reálne... Po novom roku, keď sa štatistiky... Lebo my máme v zákone 79 sa hovorí, že do februára, do konca februára, ak neklame, musíme si my sami vypočítať percento separácie. A na základe tohoto nášho hlásenia, odpadové spoločnosti, a tá nám vymeriava poplatok za poplatok obcí, nie za uloženie, a vlastne ten poplatok obcí nejde do obcí, ide na environmentálny fond a ten z toho posiela 4,80 € za jednu tonu uložného obcí, alebo teda poplatku obcí, že tie pusté sady sú zatiaľ poškodené, ale oni dostanú tie peniaze neskôršie. Ale všetko, čo je navýšené, sa stáva ziskom štátu a zostáva v environmentálnom fonde a preto bol ten zákon 79 tak stávaný, že z týchto peňazí, ktoré oni vydoja, zase do daných pokladníkov, tak oni budú rozhodovať, ktoré čierne skládky po Slovensku budú sami. Jasne, to viem, ak sa majú použiť peniaze. Ešte k tomu ľužení, keď sa dá sa spýtať, že čo? Ja sa chcem spýtať, či sme boli k tomuto jednaniu, alebo proste to, čo sa robí, či sme boli aspoň kontrolní, že to vidie. Som to čítal. Či sme boli prizvaní? Asi áno, boli sme prizvaní. Správne? Ja ti to prečítam, ja som toto čítal. Som to čítal tu, jak si to prelietal. No tu. Na základe prísluhu nie. Dňa 26.8. sa konalo pracovné stretnutie v priestoroch našej spoločnosti v areáli bývalej Niklovej ulice, ktoré sa zúčastnili spracovníci krajského, obvodného a aj mestského úradu mesta Sereď a obce Dolná Streda. Bol som tam ja, bol tam Vladko Dolčan. Dobre, a čo sa vlastne dohodlo? Jaký ďalší postup? To je len, že bude sankcia, hovoríš o 22 000, hej? Alebo koľko... Čo by si očakával, akú sankciu ty ako občan? Nie. Aké riešenie problému? Ako môžeš občan vypovedať? Ja by som vypovedal, ako sa ten problém ďalej bude riešiť? Hovoríš, že tam bude niečo, niekto otrhnúť, alebo čo, nič sa nedeje. Samozrejme, že to bude... Ale ja sa teba pýtam, čo očakávaš, akože, čo by si čo očakával? Nejaký plán a rekultivácie. Od čo? Od koho? Od tej firmy. Od koho? Od vlastníka, alebo mantra firmy. Tomko, teraz keď môžeš, vybehni si pekne do Sereď, nastaviť neúrad za pani Halaprínovú, ona rieši tento problém, tak sa jej opýtaj, aké opatrenia sú tam. Ja nebudem toto vysťovať, ja nebudem tam hovoriť, ja nemám kompetencie. Ale troška, nejen trocha ľúto, že tu sa o tom akoby nehovoríš, že tu vyťahne jeden papier a potom sa povie, je za to pokuta, ale my z toho nemáme nič. Nehnevaj sa, ale tu na to musím reagovať, pretože zháňame peniaze a my sám, že ja to si peniaz nie. Dobre, aby som mal nejaké materiály, tak mi pošli, ale to ťa budeš mať. Okolo tešie, čo tam vlastne tá firma chce robiť? Raz na pohľadu. Rád by som vedel, že či to má nejaký, že či to postupuje. Proste, že či sa len neobchádza znova zaplatia pokutu a zástupuje 5-6 rokov. A nechápeš, čo ti hovorím, že je to väčšia vecná príslušnosť a miestná príslušnosť? Je to miestne príslušné stavebnému úradu v Sereď. Ako môže mať ja k tomu materiály? Akože si nemôžeš ty vyžiadať? Jasné, dobre, to veci. Môžeš si ich vyžiadať ako štatúta obca, a to si to máš ty práva, ako občan si ich vyžiadať. Tak si napíš 211. Ale ty sa si 211 niekomu. Je to dobrá myšlienka, treba to riešiť, ako je to problém. Je to problém, treba sa informovať, treba tlačiť na cestavie v Kudacerej, lebo je to dobré voľný stredy, ale kompetencie k tomuto problému, ak som správne pochopil, je výlučné na stavebnom úrade Serede. Pochopil som to správne? Áno, to čo robia teraz, ale predsa oni sa musia dohodnúť na nejakom postupe. Čo ďalej s tým? Proste to nie je len tak. Už je kompetenciu stavebného úradu Serede a na nej my musíme tlačiť. Ja len na odľahčenie, dúfam, že to není
že plat polnohospodárska platobná agentúra za to im neplatí, že to tam majú a že z toho nebudú tu. Že ešte zarobia na tom, že nám dajú len TT alebo dajú sredný podkutu. Neberú dotácie, nebo že neberú dotácie, no. Ale to len na uľahčenie. Ešte som sa chcel spýtať, čo sa týka toho odpadu, z ktorého obcov sa my môžeme tam, čo sa týka počtu obyvateľov porovnať. Tam to byť rozhodná úloha. Ja dobre, tak to zaujímavé. Nie sú to. Musím si spraviť čističku. Musím si spraviť čističku. My už máme svoje rodiny. V rámci diskusie ešte niečo, prosím vás pekne. Pokiaľ nie, uzatváram tento bod a predkladám návrh na uznesenie číslo 127 obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní 25.9.2019 berie na vedomie diskusné príspevky občanov, tak ako boli zaznamenané zapisovateľkou. A tak ako odznieli. Poprosím pani zapisovateľku. A tak ako odznieli. Dobre? Niektoré aspoň frázovi, ale teda... Lebo kto sa nedá robiť, došlo k testému grafický prepis. Dobre, prešiel by som k poslednému dnešnému bodu roku. Môžem vás poprosiť? Ďakujem vám pekne. Ešte zatiaľ som predsedajúci neskončil, že potom môžete rozprávať. Ďakujem. Dovolte mi, aby som prešiel k poslednému bodu dnešného rokovania. Je to bod záver. Od 16. Dovolte mi, že som sa vám poďakoval za účasť na dnešnom rokovaní zastupiteľstva a vyriešení jedného traumatizujúceho bodu nielen pre mňa, ale pre všetkých občanov. A uvidíme, budeme bojovať ďalej, aby nás to stalo čo najmenej. Po všetkých tých krokoch vás budem prieverne e-mailom informovať. Hovorí, že od toho doktora Žoldoša som dostal, ale hodinu pred zastupiteľstvom musel som doľadiť niektoré veci, takže vám to prepošlem. Prečítajte si to. Ako myslím si, že zatiaľ nemám zlý pocit do zastupovania toho doktora Žoldoša. Inak v živote som ho nevidel. Dobre, asi to. Ďakujem vám. Siro, ale sme videli. Môžete ísť na občas. Siro, ale sme videli.